Na RTV Stará Pazova začínajú krátke správy. Nech sa páči. Prezident Srbska Aleksandar Vučić pricestoval do Davosu, kde dnes a zajtra prebieha výročné zasadnutie Svetového ekonomického fóra a kde má na programe rad bilaterálnych stretnutí s početnými európskymi a svetovými predstaviteľmi. Ako zverejnil prezident na svojej oficiálnej sociálnej sieti, v švajčiarskom Davose bude bojovať za záujmy Srbska, bude hľadať spojencov pre našu krajinu a hľadať riešenia v najväčšej kríze, ktorá zasiahla Európu po druhej svetovej vojne. Vučić sa zúčastní aj na diskusiách na témy diplomatický dialog na Západnom Balkáne a budovanie mieru, obnovenie rastu a dosiahnutie udržateľnosti. Predsednička vlády Anna Brnabičová sa dnes stretla s novo vymenovaným veľvyslancom Kórey v Srbsku s Lee Jeongom a hovorili o zlepšení bilaterálnej spolupráce predovšetkým v oblasti ekonomiky. Predsednička vlády vyjadrila presvedčenie, že v následujúcich rokoch dve krajiny zveľadia spoluprácu v IT úseku, kde Kórea dosiahla výnimočné výsledky. Veľvyslanec povedal, že budúcnosť je v rozvoji tzv. Inteligentných miest, ktoré výrazne skvalitnia život občanov. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič dnes vyhlásil, že sa pripravuje nový balíček, ktorý sa bude týkať upravených cien cestovných lístkov na rýchlovlaky z Belehradu do Nového Sadu. Nižšia nezmenená cena ostane pre tých, ktorí cestujú vlakom denne do práce. Promočné ceny cestovných lístkov platia do konca mesiaca a od júna budú o niečo vyššie, ale aj tak najlacnejšie v balkánskom regióne, povedal Momirovič pre televíziu Pink. Otvorená je verejná výzva na účasť hospodárskych subjektov pri realizácii opatrení na energetickú sanáciu bytových domov v obci Stará Pazova. Obec túto výzvu vypísala 18. mája. Termín prihlasovania sa je do 1. júna a všetky bližšie detailné informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova v záložke Javný pozivy. Regionálna rozvojová agentúra Sriem usporiada školenie pre začiatočníkov v podnikaní, ktoré sa bude konať 26. a 27. mája v Starej Pazove v inovatívnom startup centre. Nezamestnaní tu budú mať možnosť získať vyššiu úroveň vedomostí, čo im môže pomôcť pri otváraní vlastného podnikania a samostatnej zárobkovej činnosti. Účastníci, ktorí úspešne ukončia školenie, získajú certifikát, s ktorým môžu byť zvýhodnení pri podávaní žiadosti o štart pôžičky v Rozvojovom fonde Srbska alebo pri žiadosti o dotácie od Národnej služby zamestnávania. Aktuálne je otvorená verejná výzva zo strany obce Stará Pazova pre nezamestnaných, ktorí chcú získať subvencie na svoje podnikanie, preto toto školenie je vítané pre všetkých, ktorí rozmýšľajú o vlastnom biznise. Záujemcovia o bližšie informácie alebo o prihlasovanie sa môžu obrátiť na mail tania.mijajlovič@rrasrem.rs. V Báčskej Palanke dnes začal 58. ročník Festivalu amatérskych divadelných súborov Vojvodiny a potrvá do 1. júna. Festival je súťažného charakteru a prvé predstavenie sa volá All Shock Up z Rumy. Medzi 8 hrami je zaradené aj predstavenie Putujúce divadlo Šopaloviči v réžii staropazovčana Alexandra Baka, ktoré predvedú herci Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy a hrať budú vo štvrtok 26. mája. Tento festival je kultúrno-umelecké podujatie na úrovni pokrajiny a je to záverečná prehliadka najlepších výsledkov amatérskych skupín vo Vojvodine. Tri najvyššie umiestnené súbory z tohto festivalu poputujú ďalej na republikovú úroveň a tá najvyššia súťažná prehliadka sa bude konať od 11. do 19. júna v Kule. Staropazovčanku Evicu Domoniovú život odvial na Slovensko, kde pracuje ako barmanka v Bratislave. Že svoju prácu robí od srdca, svedčí o tom aj skvelý úspech, ktorý získala v rámci republikovej súťaže o najlepšieho barmana na Slovensku, kde získala krásne prvé miesto. Súťaž organizovala Slovenská barmanská asociácia a bolo treba preukázať schopnosti ako v teoretickej časti, tak aj v praktickej. Staropazovčanka zaujala porotu koktejlom Glim, v ktorom zmiešala sladké a kyslé chute s pridaním ľadu a body navyše dostala za špeciálne servírovanie na tácke s unikátnymi pohármi, svetlom a zelenou dekoráciou. Týmto víťazstvom Evica získala možnosť zúčastniť sa na rovnakej súťaži svetového formátu, ktorá sa bude konať v novembri na Kube.
Okrem toho ju čaká ešte účasť na súťaži World Class. Zajtra 25. mája sa bude vykonávať preplachovanie vodovodnej siete v celom Belegiši, a to v čase od 8. do 17. hodiny. Počas preplachovania a krátko potom môže z vodovodov tiecť mútna voda. Ak príde k výskytu takejto vody, treba pustiť vodu z vodovodov, aby poriadne otiekla, kým nebude voda číra. Upozorňujú z podniku Vodovod a dodávajú, že všetky bližšie informácie poskytnú non-stop na telefónnom čísle 022 310 330. Najtalentovanejším športovcom vo Vojvodine vo veku od 14 do 20 rokov a športovým odborníkom dnes v pokrajinskej vláde odovzdali štipendijné zmluvy v celkovej hodnote 24 miliónov dinárov. Zmluvy odovzdal tajomník pre šport a mládež Dáne Basta, ktorý uviedol, že tohto roku sa o štipendium uchádzalo 33 športových zväzov a spolu 180 mladých športovcov, medzi nimi bolo aj niekoľko úspešných staropazovčanov. V stredu polooblačno, oblakov len pomenej z rána, ďalej počas dňa výrazná prevaha slnečných lúčov, o čom svedčia aj hodnoty na teplomery. Od 17 až do maximálnych 33 stupňov. Slabší vietor bude mať premenlivý smer. A ešte krátka meninová rubrika. Danuša a Daniela, to sú ženské mená vo vojvodinskom kalendári na dnešný deň. A zajtra má meniny Urban. Utorkové správy sú pri konci, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.